Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level Cesta svätého Gorazda. Pri hľadaní vody dávaj pozor na ogrozvedov. Of course. Ciele. Tvoj hrdina musí prežiť. Dostan sa do oázy. Poraz ogrov, prieskumníkov. Ak uvidíš nepriateľa, tak na neho zaútoč, inak choď hore a doprava. Už vieme, že 0-0 je v ľavom dolnom rohu, takže keď sa presúvame nahor, zväčšujeme svoju Y-ovú súradnicu. Taktiež, keď sa presúvame doprava, zväčšujeme svoju x-ovú súradnicu. Takže máme sa dostať do oázy. V cykle Val True máme zaútočiť na každého nepriateľa. Tak najskôr si musíme toho nepriateľa nájsť. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa, uložíme si ho do premennej enemy. Ak ten nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Inak pôjdeme hore a doprava. Na pohyb používame metódu choď XY. Zistíme si súčasnú pozíciu hrdinu. Ideme smerom doprava. Tak zväčšíme stĺpec o 10. Ideme smerom nahor, tak zväčšíme aj riadok o 10. Súčasná pozícia a plus 10. Môžeme vyskúšať. Mali by sme byť pri oáze. Končím túto lekciu, kde sme sa venovali zisťovaniu pozície hrdinu a zmene tejto pozície. Pohybovali sme sa doprava a nahor, pretože vieme, že pozícia 0-0 sa nachádza v ľavom dolnom rohu, tak sme zväčšovali aj x-ovú súradnicu aj y-ovú súradnicu, pretože x sa zväčšuje smerom doprava a y sa zväčšuje smerom nahor.